26. novembra sa vo veľkej koncertnej sále konal už 3. ročník poetického večera. Poďte sa spolu s nami pozrieť na umelecké slovo, nádhernú hudbu a pôvabné tance. Veľká koncertná sála sa o 5. podvečer premenila na nočný park. Diváci sedeli v úplnej tme a javisko osvetľovala iba pouličná lampa a mesiac. Ľurkovec, Zlatobil, Podliak. Vždy, keď ju vysekám, zdvihne sa ďalšia vlna. Aký význam má pre teba táto báseň? Táto báseň sa mi veľmi páči, je od autorky, ktorú mám rada a od ktorej som už niečo aj recitovala a páči sa mi význam tej básne. Je to vlastne o sestre a jej mladšom bratovi a ja jedného mladšieho brata mám, takže je to také osobné. Asi tá skúška toho, ako niekoho osloviť a zaujať ako človek, pretože vlastne o tom je táto báseň, ako si dievča skúša takéto zoznamenie sa s mužom. Budem hrať na klavíri skladbu Congratulations od Mac Miller. Táto skladba sa mi veľmi páči, má peknú melódiu, pekný text a celkovo je veľmi pekná. Na koncerte sme mohli okrem nádhernej poézie počuť ladné tóny klavíru, gitary, priečnej flauty, huslí a vidieť pôvabný tanec žiakov základnej umeleckej školy. Keďže každý poetický večer má inú tému, akú myšlienku to bude mať tento raz? Tento raz hlavnou takou spojovacou myšlienkou je lavička v parku, táto tu krásna, na ktorej sa vystriedajú vlastne rôzni ľudia rôzneho veku, rôzneho povolania, rôznych myšlienok a zážitkov a vzťahov. A to všetko vlastne bude obsiahnuté v tých básniach, ktoré budeme počuť. No a táto lavička je vlastne takým tichým poslucháčom, ktorá si všetky tieto osudy vypočuje a je takým, dalo by sa povedať, strážcom týchto osudov. Poetický večer dopadol skvele a my sa už teraz tešíme na ďalšie ročníky takéhoto koncertu. Pre televíziu ZUŠ Tereza Paľuchová.